Mhm. Že tam je tiež zelené, prečo tam nie je? Yeah.
Zato sexy slike je veľmi, veľmi, veľmi sexy. Ty no iba fajči tu v tejto hodine. Idem. A máš čo? Áno. A ja mám. A alkohol nemám. Dobre, tak ja sa tady zatiaľ sem. Dopijeme tu vodku. Emil, stojí celú dobu do piči. Od 9. Od 9. stojí do piči. Emil, ale... To je zvláštne. To je meno. Emil, ja na Emil nereagujem. Ale Nadia, budeš reagovať, Emila. Nie. Prosím ťa. Ty si pre mňa, Emil. Kto si prosí? Ale také len. Aby sme
vydržal tu pečie. Nie som pri tej bielej stene, no, že naskoľa mi páči o krásne. Áno. Abo obleca. Dlý rukáv si našla. Ale ja už chcem, ja už neopalujem sa. To nejde. To boli s tým pohárikom v ruke. Dala som si šesku, ale dala som si ju ráno, takže ani ja neopalujem. Vodka zo svetlie. Na to som to. Mima, nečuješ? Mima. Že vodka zosvetľuje, preto si biela. No, ale nie vieš, čo mám som sa zbyla takú, takú opanováciu na tvár, čo ma aj keď som vyhľadala. A mali len 30 a 50, ale 30 mal zo párku. Take it.